Máme tu pondelok, nový týždeň. V každom prípade som mäsožravec. To vystrihneš. Ahojte, čaute, priatelia aj nepriatelia. Máme tu pondelok, nový týždeň a rozhodol som sa, že budem odpovedať na množstvo vašich otázok, ale tentokrát to nebude spojené s mojou prácou, lebo naozaj mnohí sa pýtate na bežný život, na moje koničky, na to, čo ma zaujíma. A nedá sa odpovedať úplne na všetky, ale budeme v tom pokračovať. Verím, že ten záujem aj z vašej strany bude narastať. Tak poďme na to. Prvá otázka. Čo tá jazda na bicykli, či to nie je nebezpečné natáčať video a bicyklovať? No, niektorí z vás mi napísali dokonca, že by mi strčili nejakú palicu do kolesa. V takom prípade určite to by nebolo férové ani pekné. Vyžaduje si to aj určité schopnosti držať bicykel iba jednou rukou, ale v každom prípade neskúšajte to pri bežnej premávke, bolo to na poľnej ceste, a určite používať telefón či v aute, na motorke alebo na bicykli v rámci cestnej premávky. Nepodporujem, pýtate sa ma, či varievam, grillujem. Áno, je pravda, že viaceré fotky počas víkendov som zverejnil z grilovačky. Rád grillujem, rád pripravujem jedla na ohni, najmä pre členov rodiny, ale samozrejme aj pre priateľov známych. Baví ma to, ale naozaj najmä vonku. Priznám sa, že doma mi to varenie vnútri príliš nejde, ale zdokonalujem sa určite. Pýtate sa ma niektorí aj, že, alebo respektíve konštatujete, že na vegetariána nevyzerám. Áno, priznám sa, že potreboval by som viac jesť zeleninu a ovocie. V každom prípade som mäsožravec a baví ma to grilovanie, takže s tou vegetariánskou stravou sa moc nezhodneme. I don't wanna hear. Tretia otázka prišla od pána, ktorý sa pýta, kde mám zaparkovanú helikoptéru. Tu na dvore. Helikopter, helikopter. Samozrejme, to je sranda, nie je tu na dvore. Verím, že je zaparkovaná v hangári, ale o tomto sa pobavíme v niektorom ďalšom videu. Dnes sme si slúbili, že tieto otázky nebudú o práci. No a ešte ma pobavilo dotaz, respektíve komentár jedného pána, ktorý sa ma spýtal, či ako bývalý vojak by som nemal vedieť zakladať oheň. Týkalo sa to môjho komentára statusu, ktorý som dal na Facebook. Naozaj ma to pobavilo. K tomu ohňu aj k tej vojenskej kariére sa môžeme vrátiť v nasledujúcich videách. Je pomerne veľa otázok, kde sa ma pýtate na moju kariéru vojaka, pilota. Určite sa o tom pobavíme, ale teraz vám už prajem pekný týždeň, pekné sviatky nadchádzajúce, oddychnite si, zostaňte zdraví, usmiatí. A teším sa na vaše otázky a teším sa na vás pri ďalších videách. Ahojte, čaute.